Keď sa povie vesmírna misia, hneď si predstavíme rakety, astronautov a vedecké vybavenie. Ale vieš, že do vesmíru sa posielajú aj iné čudné veci. Posielajú ich tam kvôli vede, niektoré len zo žartu, ako poctu alebo na reklamu. Ale ako sa tam dostali a aké zvláštne veci poslali do vesmíru, a to si teraz povieme. Číslo 10. Športové auto poslané do hlbokého vesmíru. Keď testujú novú raketu, zvyčajne do nej hneď nedávajú drahý satelit. Je totiž vysoká pravdepodobnosť, že pri prvom lete nastanú problémy. Namiesto toho inžinieri používajú ťažké, ale nie drahé predmety ako testovací náklad. Cieľom je otestovať, či raketa dokáže niesť veľký náklad. A 6. februára 2018 si SpaceX vybral naozaj nezvyčajný testovací náklad. Namiesto bloku betónu alebo kovu použili skutočné športové auto. Bola to červená Tesla Roadster, ktorú vlastnil Elon Musk. Let rakety bol Falcon Heavy, veľká raketa zložená z troch spojených jadier rakety Falcon 9. Má 27 motorov, ktoré dokážu vyvinúť viac ako 5 miliónov libier ťahu pri štarte zo Zeme. V tom čase to bola najsilnejšia raketa v prevádzke na svete. Napriek tomu vozidlo nebolo ponechané prázdne. Na sedadlo vodiča umiestnili figurínu, ktorú nazvali Starman. Má na sebe oblek SpaceX a sedí tam, ako by naozaj šoférovalo v vesmíre. Na palubnej doske je aj malý odkaz: nepanikárte. Tento pochádza z vedecko-fantastického príbehu Stopárov sprievodca galaxiou. V zvukovom systéme je uložená aj pieseň Space Oddity od Davida Bowieho. Ale túto pieseň v skutočnosti mimo vozidla nepočuť. Vo vesmíre nie je vzduch, takže zvukové vlny sa nemajú ako šíriť. Bola to len ďalšia zaujímavá drobnosť tejto nezvyčajnej misie. Falcon Heavy úspešne odštartovala. Dva bočné posilňovače pristáli súčasne. Ale stredný posilňovač sa nepodarilo úspešne pristáť. Medzi tým Tesla Roadster, ktorý bol stále pripojený k druhému stupňu rakety, pokračoval vo svojej ceste. Kamery ukázali vozidlo s planétou Zem v pozadí. Vyzeralo to ako scéna z filmu. Ale to bolo skutočné športové auto, ktoré sa nachádzalo mimo našej planéty. Nebolo to vyslané, aby pristálo na Marse. Potom, čo najprv obehlo Zem, raketa bola opäť spustená, aby umiestnila vozidlo na obežnú dráhu okolo Slnka. To znamená, že je to ako malý objekt v slnečnej sústave, ktorý neustále obieha okolo našej hviezdy. Jeho obežná dráha siaha blízko k obežnej dráhe Zeme až za obežnú dráhu Marsu. Neexistuje ani žiadny plán na získanie alebo vrátenie vozidla. Bude naďalej cestovať, zatiaľ čo ho postupne ničí radiácia, extrémne zmeny teplôt a malé častice vo vesmíre. Bežné auto totiž nie je vyrobené tak, aby vydržalo v takýchto podmienkach. V skutočnosti veľa ľudí kritizovalo to, čo urobila spoločnosť SpaceX. Pre niektorých to bola len drahá reklama pre Teslu a Elona Muska. Niektorí tiež povedali, že na raketu mohli naložiť vedecké vybavenie. Ale bol to len testovací let. Ešte nebolo isté, či Falcon Heavy bude fungovať správne, preto bolo veľkým rizikom hneď umiestniť dôležitý a drahý satelit. Tesla poslúžila aj ako skutočný testovací náklad. Mala dostatočnú hmotnosť na to, aby otestovala schopnosti rakety niesť náklad. Ale nebola úspešná len raketa. Misia tiež upútala pozornosť obrovského množstva ľudí. Červené športové auto s figurínou na sedadle vodiča a Zemou v pozadí sa stalo jedným z najznámejších obrázkov modernej kozmonautiky. Neprinieslo to žiadny nový vedecký objav. Ale ukázalo to, že veľké vesmírne misie už nemusia robiť len vládne agentúry. Súkromné spoločnosti ako SpaceX už tiež dokážu posielať ťažké objekty do vesmíru. Preto Tesla Roadster nie je len obyčajné auto, ktoré bolo vypustené ako žart. Stal sa tiež jedinečným symbolom vstupu súkromných spoločností do novej éry prieskumu vesmíru. Číslo 9. Lego figurky poslané k Jupiteru. Dňa 5. augusta 2011 NASA vypustila kozmickú loď Juno smerom k Jupiteru. Jej cieľom bolo skúmať atmosféru, magnetické pole, gravitáciu a vnútro najväčšej planéty slnečnej sústavy. Okrem vedeckých prístrojov boli na misiu pridané aj 3 malé Lego figurky. Prvou je Jupiter, rímsky boh, ktorý drží blesk. Druhou je Juno, ktorá drží lupu ako symbol hľadania pravdy. Treťou je Galileo Galilei, ktorý drží ďalekohľad. On objavil 4 veľké Jupiterové mesiace v roku 1610. Figurky nie sú vyrobené z obyčajného plastu. Sú vyrobené z hliníka, aby boli pevnejšie a vydržia radiáciu a podmienky vo vesmíre.
Sú pevne pripevnené k telu kozmickej lode, aby sa počas cesty neuvoľnili. Nemajú žiadnu vedeckú funkciu. Nezaznamenávajú žiadne fotografie a nič nemerajú. Boli pridané len ako súčasť vzdelávacieho projektu NASA a LEGO, aby povzbudili deti, aby sa zaujímali o vedu a vesmír. Dňa 4. júla 2016 dorazila Juno k Jupiteru po takmer 5 rokoch cesty. Stále mala so sebou aj 3 malé figurky. Kým Juno obiehala okolo Jupitera a zbierala dôležité informácie, traja LEGO pasažieri ticho sedeli na palube. Aj keď neprispeli k vede, stali sa symbolom jednoduchého spôsobu, ako spraviť komplikovanú vesmírnu misiu zaujímavou pre deti. Číslo 8. Gorila, ktorá utiekla vo vesmíre. Predstav si, že pracuješ na vesmírnej stanici stovky kilometrov nad zemou. Ticho sa vznášaš v module, keď sa zrazu otvorí veľká úložná taška. Potom z nej vyjde gorila a začne ťa naháňať po stanici. Vyzerá to ako scéna z komediálneho filmu, ale naozaj sa to stalo na Medzinárodnej vesmírnej stanici. Vo februári 2016 bol astronaut NASA Scott Kelly už v záverečnej fáze takmer ročného pobytu vo vesmíre. Bol súčasťou dôležitej misie, ktorá skúmala, aký vplyv má dlhodobý pobyt vo vesmíre na ľudské telo. Skúmali sa tu zmeny v jeho kostiach, svaloch, zraku, imunitnom systéme a ďalších častiach tela. Tento výskum je dôležitý, pretože vedci musia zistiť, či ľudské telo zvládne dlhé misie, ako je cesta na Mars. Kým bol Scott vo vesmíre, jeho dvojča Mark Kelly mu poslal nezvyčajné narodeninové prekvapenie. Mark bol tiež bývalý astronaut. Poslal mu kostým gorily v životnej veľkosti. Keď dorazil na stanicu, Scott si kostým obliekol. Potom sa schoval do veľkého úložného váku. Keď vák otvorili, náhle vyskočil a začal naháňať britského astronauta Tima Peaka po stanici. Keďže ich telá boli takmer bez ťaže, nebehali ako ľudia na Zemi. Používali ruky a nohy na to, aby sa odrážali od stien a úzkých chodieb. Tim sa vznášal, zatiaľ čo ho gorila prenasledovala z jednej časti stanice do druhej. Podľa NASA to Scott urobil ako súčasť jednoduchej zábavy na svoje narodeniny. Natočil tiež niekoľko vzdelávacích videí, kým mal na sebe kostým. Vtipné video bolo krátke, ale rýchlo sa rozšírilo po internete. Mnohých ľudí potešilo, že videli inú stránku života astronautov. Zvyčajne ich vidíme, ako vykonávajú experimenty, opravujú stroje alebo komunikujú s riadiacim strediskom misie. Vo videu verejnosť videla, že sa vedia aj zabávať a žartovať. Gorily kostým nemal žiadny vedecký účel. Nepoužil sa v experimente a ani neopravil žiadny problém na stanici. Ale to neznamená, že nemal žiadnu hodnotu. Život astronautov vo vesmíre je ťažký. Sú ďaleko od svojej rodiny celé mesiace. Ich priestor je obmedzený. Takmer každý deň majú v rozboru experimenty, údržbu, cvičenie a lekárske kontroly. Musí tiež pravidelne cvičiť, pretože svaly a kosti rýchlo slabnú, keď sú dlhší čas bez normálnej gravitácie. Okrem fyzickej únavy môžu pociťovať aj stres, smútok a nudu. Preto je dôležité mať čas na smiech a oddych. Jednoduchý vtip pomáha posádke cítiť sa lepšie a udržiava dobré vzťahy medzi sebou. Je to dôležité, pretože žijú a pracujú na malom a nebezpečnom mieste, kde si musia každý deň navzájom pomáhať. A gorily kostým mal ešte jeden účinok. Viac obyčajných ľudí sa začalo zaujímať o Medzinárodnú vesmírnu stanicu. Niektoré deti by si možno nepozerali dlhé vysvetlenia o vedeckých experimentoch. Ale gorila znášajúca sa vo vesmíre ľahko upúta ich pozornosť. Jednoduchým spôsobom video ukázalo, že astronauti nie sú len vážni vedci v skafandroch. Sú to tiež obyčajní ľudia, ktorí sa unavia, zabávajú sa a hľadajú spôsoby, ako si spríjemniť život v malom priestore, aby nebol smutný. Takže aj keď gorily kostým nepriniesol žiadny vedecký objav, stále ukázal niečo dôležité. Aj keď sa človek nachádza v jednom z najvyspelejších laboratórií mimo Zeme, stále potrebuje obyčajný smiech. A niekedy stačí len gorily kostým, aby to pripomenul celému svetu. Číslo 7. Pizza doručená do vesmíru. V roku 2001 poslala Pizza Hut skutočnú pizzu na Medzinárodnú vesmírnu stanicu. Uvádza sa, že spoločnosť zaplatila približne $1 milión ruskému vesmírnemu programu, aby sa táto nezvyčajná donáška uskutočnila. Prijal a zjedol ju ruský kozmonaut Jurij Usačov. Nebola to obyčajná pizza, ktorú poslali. Musela zostať bezpečná na konzumáciu aj po dlhej ceste a skladovaní.
Mala približne 15 cm v priemere. Ako oblohu použili salámu, pretože pepperoni nevydržalo požadovanú trvanlivosť. Pridali aj viac soli a korenín, pretože chuťové vnímanie človeka sa môže v mikrogravitácii oslabiť. Pizzu tiež starostlivo zapečatili, aby sa nepokazila a aby sa vo vnútri stanice neznášali žiadne omrvinky. Naložili ju na ruskú zásobovaciu kozmickú loď spolu s ďalšími zásobami. Po príchode na stanicu ju Usačov zjedol, pričom ho natáčali na video. Je jasné, že to bol marketingový ťah, ale plán bol úspešný, pretože správa o prvej pice doručenej do vesmíru sa rýchlo rozšírila po celom svete. Nebolo to vedecký experiment, ale ukázalo to, že aj vesmír sa dá využiť na takéto účely. Na reklamu a biznis. Pre Pizza Hut to bola veľmi drahá reklama, pre ruský vesmírny program to bol dodatočný príjem. A pre kozmonauta, ktorý ju zjedol, to bola obyčajná pizza, ktorá najprv letela raketou, než sa dostala na jeho stôl. Číslo 6. Syr, ktorý obiehal okolo Zeme. Dňa 8. decembra 2010 uskutočnila spoločnosť SpaceX prvý orbitálny testovací let kozmickej lode Dragon. Táto misia bola dôležitá, pretože museli dokázať, že Dragon sa dokáže dostať na obežnú dráhu a bezpečne sa vrátiť na Zem. Zvyčajne sa pri takomto lete používa len ťažký testovací objekt. Ale namiesto betónu alebo kovu spoločnosť SpaceX naložila na palubu veľké koleso syra Le Breuer. Bol to francúzsky syr, ktorý umiestnili do kovového kontajnera a najskôr ho ukryli pred verejnosťou. Je to odkaz na komediálny sketch Montyho Pythona o obchode so syrom, ktorý nemá žiadny syr na predaj. Dragon dvakrát dobletel Zem, než sa vrátil späť. Po viac ako 3 hodinách vo vesmíre kapsula opäť vstúpila do atmosféry. Otvorili sa padáky a pristála v tichom oceáne. Test bol úspešný. Toto je prvýkrát, čo súkromne vyvinutá vesmírna loď odštartovala a vrátila sa z obežnej dráhy. Spolu s ňou sa bezpečne vrátil aj nezvyčajný náklad – syr. Syr nemal žiadny vedecký účel, ale stal sa veselým symbolom prvého veľkého úspechu vesmírnej lode Dragon. Číslo 5. Svetelný meč Luka Skywalkera letí do vesmíru. Dňa 23. októbra 2007 bol skutočný rekvizit svetelného meča zo Star Wars naložený na raketoplán Discovery. Použil ho Mark Hamill ako Luke Skywalker vo filme Návrat Jediho. Je veľmi dôležité to opraviť, pretože toto nie je svetelný meč z prvého filmu Star Wars z roku 1977. Ako sa často hovorí online, bol tento predmet poslaný ako oslava 30. výročia Star Wars. Pred štartom to odovzdal Peter Mayhew, herec, ktorý stvárnil Chewbaccu. V NASA, aby ho pripravili na cestu, bola rekvizita naložená na misiu STS-120 spolu s dôležitejším nákladom, modulom Harmony pre medzinárodnú vesmírnu stanicu. Pričom svetelný meč zostal na obežnej dráhe takmer 2 týždne. Na vesmírnej stanici ho odfotili predtým, ako ho spolu s astronautmi vrátili na Zem. Nevykonávalo sa ňom žiadny vedecký experiment, ale pomohlo to zbudiť záujem detí, ktoré majú rady Star Wars a vesmír. Vo filme sa svetelný meč používa v galaxii ďaleko odtiaľto. Ale táto rekvizita skutočne vyletela mimo Zem a bezpečne sa vrátila späť. Číslo 4. Dlhá misia Buzza Lightyeara vo vesmíre. V animovanom filme Toy Story sníva Buzz Lightyear o tom, že poletí do vesmíru. Dňa 31. mája 2008 sa to skutočne stalo jednej akčnej figurke Buzza Lightyeara. Hračku naložili na raketoplán Discovery a poslali na medzinárodnú vesmírnu stanicu. Bola to súčasťou vzdelávacieho projektu NASA a Disney, ktorý mal povzbudiť deti, aby sa učili o vede a skúmaní vesmíru. Nie je to obyčajná malá hračka. Je vysoká približne 12 palcov, teda takmer ako pravítko. Keď dorazil na vesmírnu stanicu, astronauti ukázali, ako sa veci pohybujú v mikrogravitácii. Pretože tam takmer vládne bezťažový stav, Buzz sa voľne vznášal vo vnútri stanice. Použili ho aj vo vzdelávacích videách, aby deťom vysvetlili život a prácu astronautov. Pôvodný plán bol, že tam zostane len niekoľko mesiacov. Ale kvôli zmene harmonogramu raketoplánov sa jeho pobyt na obežnej dráhe predĺžil až na 468 dní. To je dlhšie ako bežná jednotlivá misia mnohých skutočných astronautov. V septembri 2009 ho na Zem priviezol raketoplán Discovery. Vo vesmíre zostal viac ako rok, kým sa jeho nezvyčajná misia neskončila. Buzz nemal žiadny vedecký prístroj a ani priamo neprispel k experimentom. Ale podarilo sa mu spraviť objavovanie vesmíru zábavnejším a ľahšie pochopiteľným pre deti. Vo filme často hovorí, že pôjde do nekonečna a ešte ďalej.
Aj keď sa nedostal do nekonečna, jeho akčná figurka naozaj letela do vesmíru a obiehala okolo Zeme viac ako rok. Číslo 3. Malé tvory, ktoré havarovali na mesiaci. Dňa 11. apríla 2019 sa izraelská vesmírna loď Berešét pokúsila pristáť na mesiaci. Mala to byť prvá súkromne financovaná vesmírna loď, ktorá tam úspešne pristane. Dostala sa na obežnú dráhu mesiaca, ale počas zostupu nastali problémy. Vesmírna loď stratila kontrolu a zrútila sa na povrch mesiaca. Medzi jej nákladom bol aj malý archív nazývaný Lunárna knižnica. Je vyrobený z veľmi tenkých kovových vrstiev a obsahuje obrovské množstvo informácií o histórii a poznatkoch ľudstva. Jeho cieľom je slúžiť ako spoľahlivá záloha informácií zo Zeme. Ale archív obsahoval ešte niečo, o čom väčšina ľudí spočiatku nevedela. Tisíce tardigrád. Tardigrády sú veľmi malé živočíchy, známejšie ako vodné medvede. Majú 8 nôh a na ich jasné pozorovanie je potrebný mikroskop. Sú známe tým, že dokážu prežiť v podmienkach, ktoré by boli smrteľné pre väčšinu ostatných živočíchov. Keď im chýba voda alebo je prostredie nepriaznivé, ich telo sa vysuší a vstupujú do stavu dormancie. Takmer úplne zastavia svoje bežné činnosti, kým čakajú na zlepšenie podmienok. Takýto bol stav tardigrád, ktoré boli umiestnené na palubu Berešít. Boli vysušené a vložené do ochranného materiálu spolu s archívom. Keďže kozmická loď havarovala, nie je jasné, či archív zostal neporušený, alebo či tardigrády prežili. Tvorca lunárnej knižnice povedal, že je možné, že niektoré z nich prežili. Ale toto nebolo potvrdené, pretože nikto ich neodobral ani neskúmal miesto havárie. Aj keby boli stále neporušené, neznamená to, že sa teraz plazia po mesiaci. Nie je tam žiadna tekutá voda a takmer žiadna atmosféra. Ak aj prežili, pravdepodobne zostávajú len suché a neaktívne. Nemôžu sa ani rozmnožovať alebo žiť normálne bez správnej vody, potravy a prostredia. Udalosť sa stala kontroverznou, pretože pred štartom nebolo jasne oznámené, že v archíve sú aj tardigrady. Vznikla tak otázka o zodpovednosti vesmírnych misií. Malo by byť dovolené prinášať organizmy zo Zeme na iné svety? A čo ak by sme neúmyselne kontaminovali miesto, ktoré vedci ešte len plánujú skúmať? Nevieme, či sú na mesiaci ešte stále celé tardigrady. Ale kvôli pádu sondy Berešít je možné, že na mesačnom povrchu zostali tisíce vysušených vodných medvedíkov. Nie ako súčasť úspešného experimentu, ale kvôli misii, ktorá nepristála správne. Po druhé, astronóm, ktorý sa nakoniec dostal k Plutu. V roku 1930 mladý astronóm Clyde Tombaugh objavil Pluto. Mal iba 24 rokov a pracoval na Lovelovej hvezdárni v Arizone. Opakovane porovnával snímky oblohy. Tam si všimol malého svetla, ktoré sa pohybovalo, zatiaľ čo hviezdy v pozadí zostávali na rovnakom mieste. Tento objekt bol identifikovaný ako Pluto. Vtedy bol považovaný za 9. planétu slnečnej sústavy. Ale v roku 2006 bola jeho klasifikácia zmenená a bol nazvaný trpasličou planétou. Clyde Tombaugh zomrel v roku 1997. Po 9 rokoch NASA vypustila sondu New Horizons na prvé blízke skúmanie Pluta. Ako postitý misie umiestnil trochu popola Clyda Tomba do malej hliníkovej nádoby pripevnenej na kozmickú loď. Jeho rodina s tým súhlasila. Na nádobe je napísané jeho meno. Americký astronóm, ktorý objavil Pluto. Spomína sa tam aj jeho rodina a jeho život ako astronóma, učiteľa, priateľa a človeka, ktorý rád rozosmieval ostatných. Dňa 14. júla 2015 preletela sonda New Horizons blízko okolo Pluta. Nakoniec sa jej podarilo získať prvé jasné a detailné zábery sveta, ktorý objavil Tombaugh pred 85 rokmi. Misia ukázala, že Pluto nie je len obyčajný zamrznutý kameň. Má vysoké hory z vodného ľadu, tenkú atmosféru a veľké planiny plné zamrznutého dusíka. Vidno tu aj slávnu časť v tvare srdca, ktorú nazvali Tombaugh Regio na jeho počesť. New Horizons sa na Plute nezastavila. Pokračovala ďalej do vzdialenejších častí Kuiperovho pásu, pričom stále niesla popol Tombaugha. Muž, ktorý objavil Pluto len pomocou fotografií oblohy, sa tam tiež dostal. Nie ako astronaut, ale ako malá časť kozmickej lode, ktorá nám ako prvá ukázala jeho skutočný vzhľad. Svet, ktorý objavil. Číslo 1. Zlatá správa Zeme pre vesmír. V roku 1977 NASA vypustila Voyager 1 a Voyager 2. Tieto dve kozmické lode boli vytvorené na štúdium vzdialených planét slnečnej sústavy. Voyager 1 dorazil k Jupiteru a Saturnu. Medzi tým Voyager 2 navštívil aj Urán a Neptún.
Ale okrem vedeckých prístrojov je na každej kozmickej lodi pripevnená aj zvláštna vec – zlatá platňa. Je to 12-palcová medená platňa pokrytá zlatom. Má aj odolný kryt a jednoduché inštrukcie, ako ju prehrávať a čítať. Nebola vytvorená na to, aby pomáhala Voyageru získavať vedecké údaje. Je to odkaz zo Zeme pre kohokoľvek, kto ho môže nájsť v ďalekej budúcnosti. Tým vedený astronómom Carlom Saganom vybral veci, ktoré sem budú vložené. Na nahrávke je 115 obrázkov zobrazujúcich človeka. Zvieratá, rastliny, DNA, ľudské telo, slnečná sústava, mesta a každodenný život na Zemi. Vo vnútri nie sú skutočné vytlačené fotografie. Obrázky boli prevedené na signály. Ak sa tieto signály správne prečítajú, čierno-biele obrázky sa môžu znovu zrekonštruovať. Obsahuje tiež pozdravy v 55 jazykoch. Patria sem súčasné jazyky, ale aj akačina, staroveký jazyk z Mezopotámie. V anglickom pozdrave počuť deti, ktoré hovoria o hudbe. Pochádzajú z planéty Zem. Nachádzajú sa tam aj zvuky z nášho sveta. Sú tam zvuky dažďa, vetra, hromu, vtákov, spevy veľrýb, tlkot srdca, smiech a bosk matky svojmu dieťaťu. Jeho cieľom je ukázať, ako znie život na Zemi. Obsahuje tiež približne 90 minút hudby z rôznych kultúr a období. Súčasťou je klasická hudba od Nabaka a Beethovena, tradičné piesne z rôznych krajín a rock'n'rollová skladba Johnny B. Good od Chucka Berryho. Pravdepodobnosť, že to nájde inteligentný život, je veľmi malá. Vesmír je obrovský, zatiaľ čo obe sondy Voyager sú veľmi malé. Ale to nie je jediný dôvod, prečo bola zlatá platňa vytvorená. Je to tiež časová kapsula nášho sveta. Ukazuje, ako vyzeráme, ako rozprávame, čo počujeme a aká hudba je pre nás dôležitá. V súčasnosti obe sondy Voyager cestujú medzihviezdnym priestorom. Sú ďalej než akýkoľvek iný objekt vytvorený človekom a neustále sa vzdialujú čoraz viac. S nimi sú aj zlaté platne, ktoré môžu zostať vo vesmíre veľmi dlhý čas. Možno nikto nikdy neuvidí ani nepočuje túto správu. Ale ak by to raz niekto našiel, zistí, že kedysi existovala malá planéta plná života, zvukov, jazyka a hudby. A z veľmi vzdialeného miesta vo vesmíre sa zdá, že jednoduché posolstvo zlatého disku je jediné. Sme tu. Toto je náš svet. A kedysi sme tu žili.